Zdenka Kušnírov. Hýľov. Teraz kde chceme ísť? Teraz pôjdeme tam, jak sme prišli a prišli sme cez tú podkovu. To znamená, to ten najťažší úsek výcviku, točiť sa okolo tejto strany. Takže poďme, ťahaj sa tam, nepozeraj tam nič nevidíš. Tu pozeraj. Nebudeš ťahať volant, ťahaj. Keď nevidíš obrubník, tak ideš. To je ono, super. Sleduj si cestu. Tak, to je ono. To je ono. Cesta ti uteká, ťahaj sa za ňou. Kde ideš? Ťahaj sa za ňou. Pozeraj, kde ideš. Tu pozeraj celý čas, ťahaj sa za ňou. Nemáš ju tam, však sa ťahaj za cestu. Haló, tam je cesta. Kde tam točíš volant? Doď už, doď. Na čo čakáš? Nemôžeš pozerať, keď cesta odchádza preč. Ťahaj sa za ňou poriadne, však ti cesta úplne obzvykla. Už ju vidíš? Áno. No, a keď vidíš, kde ideš, tak je to super. Je dôležité vidieť, neexistuje ísť tam, kde nevidím. Ti môžem povedať len jednu jedinú vec. Ide ti to perfektne a vieš, čo máš robiť. Jediný tvoj problém je, že si viac vystrašená, jak tá mačka, ktorej sme skoro prešli po hlave. No, pozeraj, kde ideš. Pozeraj, kde ideš. Tam máš cestu. Kde vidíš cestu, tam pozeraj. A prečo točíš sem, keď tam máš ísť? Povedz mi. To však točné volant preboha, spadneme do jarku. Šup, šup, šup. No, jak to vykryješ teraz? Dve strany máš. No vidíš, sa to dá. Super. Super. Zdenka. Výborne. Perfektná.